Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Poďte bližšie, poďte. Dovoľte, aby som vás v krátkosti informoval aj o zasadnutí vlády, aj o tom, čo možno sa momentálne tak veľa diskutuje, a samozrejme, aby sme aj zodpovedali vaše otázky. Ako prvé, dovoľte mi, aby som sa vyjadril za stranu SAS k nákupu vakcín Sputnik. Ako som už opakovane povedal, my nemáme problém s tým, že táto vakcína bola nakúpená. Súhlasili sme s textom uznesenia, ktorý predložil na rokovanie vlády Igor Matovič. A to bolo, že nakúpime vakcínu Sputnik, ale aj ktorúkoľvek inú, ak bude mať registráciu Európskej liekovej agentúry, alebo bude mať, teraz citujem doslova, kladné hodnotenie Štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. Tomuto uzneseniu ale, alebo toto uznesenie nebolo schválené, lebo ešte skôr ho vetovala Veronika Remišová. Toto je jej právo, toto sme aj rešpektovali. Zároveň minister zdravotníctva sa rozhodol využiť svoju kompetenciu, aby tieto vakcíny doniesol na experimentálne účely. Toto tiež rešpektujeme ako jeho kompetenciu a vnímame, že tie vakcíny sú tu a že naozaj môžu pomôcť zachrániť ľudské životy. A sme za to, aby tí, ktorí chcú byť očkovaní po informovanom súhlase, očkovaní mohli byť. Takže poďaľ to, je to všetko v poriadku. To, čo si myslíme, že bolo neprimerané a vyvolalo mnoho nepekných otáznikov, bola tá prezentácia toho dovozu, takéto okázalé vystupovanie na letisku. Bolo to z nášho pohľadu zbytočné, určite to u našich partnerov vyvolalo mnoho iritácií. Nerobil to ani len Viktor Orbán, takéto niečo. A myslíme si teda, že to nemalo byť. Toľko to k vakcínám, ďalšie, alebo k tomu dovozu. Ďalšie otázky vám určite rád zodpovie minister zahraničných vecí. Druhé veci, ktoré by som sa chcel vyjadriť, to je odškodňovanie zavretých prevádzok. Reštaurácie a obchody sú zavreté už celé mesiace. Obchody sú zavreté vyše 2 mesiacov, reštaurácie 4 mesiace. Tá pomoc, ktorá dnes je schválená v zákonoch, ona vo veľa prípadoch naozaj pomáha, ale nie vo všetkých. Stále tam dochádza k tomu, že sme konfrontovaní s ťažkými osobnými osudmi, s tým, ako vláda svojimi nariadeniami ženie mnoho firiem. To nie je, že jedna, dve. To sú stovky, tisíce. Ženie ich do krachu. Sú to veľmi smutné až tragické momenty. Ja som teda dnes po tretíkrát predložil na vládu univerzálny zákon o odškodnení, aby sme mohli odškodniť aj tých, na ktorých nesedeli doteraz nejaké schémy. Bohužiaľ, tento zákon vedúci úradu vlády, pán Jakab, ani len nepredložil na rokovanie. Ja pochybujem, že má takéto právo, tvrdil mi, že takéto to naozaj existuje. Každopádne, urobili sme to, čo bolo v našich silách, aby sme konečne mohli odškodňovať. Opäť raz, dnes po tretíkrát, to neprešlo vládou. Ako tretiu vec, o ktorej by som chcel informovať, je naše včerajšie zasadanie Republikovej rady. Zvolal som včera na 19. hodinu mimoriadne zasadnutie Republikovej rady strany SAS, rozšírené o poslancov strany SAS. My tam aj máme určité prekrytie, ale teda chcel som, aby sme boli všetci pokope, a to preto, aby sme sa porozprávali, podebatovali v kľude o vnútropolitickej situácii, o tom, ako funguje vláda, o tom, kde vidíme priestor na zlepšenie. Takéto niečo si myslím je nielen úplne legitimné a pochopiteľné, ale je to aj na mieste. Keď sú problémy, ja za stranu SAS samozrejme nerozhodujem ani nemôžem rozhodovať sám, tak si to musíme vydiskutovať najprv medzi nami. No a po niekoľkohodinovom rokovaní sme sa ešte stretli, nejaká už menšia časť toho nášho zasadnutia, ešte aj zo stranou Za ľudí, aj s nimi sme sa bavili. Máme tu totiž jeden problém, a to je, že nastal čas, aby sme sa naozaj vážne bavili o rekonštrukcii vlády.
Nebudem vám hovoriť teraz žiadne detaily ani žiadne konkrétnosti, pretože najprv si chceme v rôznych kruhoch to prediskutovať. Je to vážna vec. Nestáva sa to, samozrejme, že každý deň. Treba tu postupovať veľmi citlivo a hlavne spolu s našimi partnermi. Čiže budeme opätovne diskutovať s koaličným partnerom stranou Za ľudí. Chcem sa ale stretnúť aj s Borisom Kolárom, ktorý je predseda strany Sme rodina, a samozrejme aj so stranou OĽaNO. Viem si veľmi dobre predstaviť aj stretnutie s poslaneckým klubom OĽaNO. Takisto aj s inými ľuďmi z OĽaNO, ktorých si veľmi cením a s ktorými tá spolupráca funguje veľmi dobre. Takisto si myslím, že je vhodné sa stretnúť napríklad s pani prezidentkou, ktorá má do takýchto vecí čo rozprávať, a možno aj s inými, nazvem to, hráčmi. No, problém je ten, že jednoducho ťažko môžeme takto ďalej fungovať. Nachádzame sa v mimoriadne ťažkej situácii, boj s pandémiou evidentne nezvládame. Ja som teda mal pokus riešiť teda len to zdravotníctvo, ale teda čelíme aj tomu, že predseda vlády poštval proti sebe prakticky všetkých. Média, prezidentku, koaličných partnerov, rôzne združenia a samozrejme, že ľudí. Širokú verejnosť. Nemôžeme už pred týmto zatvárať oči, lebo sa nám to môže vyplatiť o mnoho horšie. Sme zásadne proti predčasným voľbám. Určite nepodporíme predčasné voľby. My si myslíme, že zloženie Národnej rady, tak ako dnes je, je viac menej v poriadku. Každopádne vôbec si nemyslíme, že po predčasných voľbách by bolo lepšie zloženie Národnej rady. Možno by bolo lepšie pre nás, možno by sme mali nejaké to percentičko navyše, ale pre spoločnosť ako celok, pre našu krajinu, si vôbec nemyslíme, že po predčasných voľbách by bolo lepšie zloženie Národnej rady. Toto teda v žiadnom prípade meniť nechceme. Určite nepodporíme predčasné voľby. Najmä teda hlasovaním v Národnej rade o skrátení volebného obdobia, ale napríklad aj účasťou v referende, alebo ak by boli iné kroky, nejakým spôsobom nepodporíme predčasné voľby. Ale podporíme rekonštrukciu vlády. Rekonštrukciu vlády, pri ktorej poprvé všetky mená musia ísť na stôl, vrátane môjho alebo mojich kolegov, musíme si dopriať naozaj otvorenú, úprimnú a najmä kritickú, ale aj kultivovanú debatu. A týka sa to všetkých ministrov a aj premiéra. My sa musíme seriózne baviť o rekonštrukcii vlády, lebo takto ďalej sa už nedá fungovať. Ďakujem pekne. Chce niekto z mojich kolegov ešte dodať niečo? Nedakujem. Takže zatiaľ nie, nech sa páči vaše otázky. Neviem to potvrdiť, ani nemám takúto informáciu. Myslím, že bude rozumnejšie toto najprv oznámiť našim koaličným partnerom všetkým. Už sme sa o tomto bavili zo stranou Za ľudí, ale čaká nás ešte niekoľko rozhovorov. Naozaj to nie je vec, ktorú tu takto, že za jeden večer vybavíte. Čiže tie rokovania budú dlhé, budú náročné. Nie som v politike, že prvý rok, čiže viem tak odhadnúť, čo ma čaká, ale musíme skrátka cez to ísť, pokiaľ nechcem, aby to bolo o mnoho horšie. A preto aby ja budem veľmi otvorený voči mojim partnerom a budem sa úplne otvorene baviť o úplne všetkých menách, ktoré sú vo vláde, a potom to poviem aj vám, ale až potom. Prejavil Igor Matovič nejakú vôľu? V podstate toto doteraz téma nebola. My sme sa bavili, mali sme taký rozhovor štyroch predsedov minulý týždeň, tam sme sa bavili o výmene ministra zdravotníctva kvôli zlyhaniam v oblasti zdravotníctva, ktoré sú úplne očividné, kde už nemá žiaden zmysel zatvárať pred tým oči a tváriť sa, že všetko je v poriadku. Tam neprejavil vôľu na takúto tému diskutovať, ale ďalej odvtedy sme sa už, ja osobne teda, aspoň som sa s ním nebavil.
Vyhlasovať ultimáta verejne vedie najmä k tomu, že sa celá situácia vyhroti, zasekne a všetko bude ešte horšie. Ale poviem vám, máme úplne jasné požiadavky, že, alebo predstavy, máme úplne jasné predstavy, ako minimálne by taká rekonštrukcia vlády mala vyzerať. Ja mám veľmi jasnú predstavu a aj ju oznámim, ale najprv ju oznámim ostatným koaličným partnerom a až potom médiám. Je pravda, že to bude stane Remišovou za prezidentkou? Áno, je. Toto vám nebudem hovoriť ani kedy, ani kde. Preto, lebo zistíte si to sami. No, pravda je taká, že nemám to s nimi dohodnuté. Nemá zjavne zmysel toto zatlkať, keď už všetci vedia, že to bude, ale nebudem hovoriť ďalšie informácie preto, lebo nemám to s nimi dohodnuté. Pani prezidentka je, alebo teda funkcia prezidenta je taká, že pokiaľ vláda funguje, tak jeho právomoci, čo sa smerom k vláde, sú relatívne nízke, ale veľmi rýchlo a veľmi vysoko stúpnu, ako náhle dojde k nejakému k zádrhelom, k nejakým zmenám, k nejakým niečo, že by sa mohlo niečo zaseknúť, pnutia a podobne. Myslím si, že toto máme v ústave nastavené veľmi správne. Čiže ak vláda funguje, tak prezidentka celé 4 roky do nej vlastne veľa nehovorí, takmer nič. Ale ak dojde, tak zrazu dostane silnú moc. A keďže sa bavíme o rekonštrukcii vlády, berte to ako požiadavku strany SAS, aby sme teda minimálne takéto rozhovory otvorili, tak je úplne logické, že z tohto vynechať prezidentku by bola veľká taktická chyba. Ako na toto všetko reagoval? No, hovorím, pred chvíľkou som vám povedal, že k takémuto rozhovoru ešte nedošlo. My sme teraz mali sedenie na vláde, bavili sme sa aj o tomto, a nejak tie rozhovory, vlastne ešte k ním len dojde. My sme sa včera stretli so stranou Za ľudí, čakajú nás ďalšie stretnutia, možno aj s poslaneckými klubmi. A až keď toto všetko budeme vedieť, potrebujeme poznať postoje aj našich partnerov, ale aj iných hráčov, ako som ich nazval. No a keď toto všetko budeme vedieť, tak potom môžeme sa vyjadriť, potom môžeme to nejak skúsiť prezentovať nejaké riešenie, na ktorom by sme sa možno vedeli dohodnúť. Pokiaľ chceme zabiť šancu rozumného riešenia, tak treba potom o tom výdatne verejne rozprávať. Preto dúfam, že chápete, že pri veľa odpovediach, i keď ich poznám, tak radšej budem mlčať. Preto hovorím, že tieto rokovania, ktoré nás čakajú, sú veľmi dôležité. Jasné, že to nie je úplne automatické, že príde k nejaké rekonštrukcii, veď práve o tom musíme rokovať, aby to celé nebolo ešte horšie, ako je to dnes. Ale dnes je to dostatočne zlé na to, že naozaj musíme si sadnúť a otvorene sa baviť o rekonštrukcii vlády, čo nie je len Marek Krajčí, aj to si povedzme na rovinu. Tu bola otázka, slečna, nech sa páči. Že teraz vieme, že teda pani Remišová je o 15. k prezidentke, tak ako určite pôjde? Vy viete, že pani Remišová ide o 15. k prezidentke? No vidíte, ak ste dobre informovaná. Toto stanovisko, ktoré ste prednesli, je tým spôsobom totožné aj so stanoviskom strany Za ľudí, ktorým ste To sa opýtajte ich, ja vám teraz tu, aj som to úvodom povedal, že čo vám hovorím za stranu SAS, my sme samostatná, suverénna strana s dlhou históriou a myslím si, že je na mieste, aby sme oznámili stanoviska za nás. Keď budem chcieť oznámiť stanovisko za strany Za ľudí, tak tu bude vedľa mňa stáť Veronika Remišová. To sa prosím vás, buď spýtajte ich, alebo si chvíľu počkajte. Dobre, tak prosím vás pekne, skúsme, že posledné tri otázky, a keďže už aj vy ste sa pýtali, aj vy, tak sú tu ešte iní kolegovia? Zjavne nie sú, aha je, nech sa páči.
Samozrejme, že pán Matovič je pre mňa partner, možno najdôležitejší. My nijak nespochybňujeme volebné výsledky. Ja som sa opakovane na túto tému vyjadril. A on je predseda strany, ktorá získala najväčší mandát. Čiže jak môže pre mňa nebyť partner? Ale zase povedzme si aj na rovinu, že rozhádal proti sebe všetkých a vláda kvôli nemu má dnes veľké problémy. Toto sú veci, pred ktorými nebudeme zatvárať oči. Nebudem na toto odpovedať a veľmi dobre viete prečo. Pán Bariak, nech sa páči. Na druhej strane, či si vyspomínate, ako ste prezentovali príchod testov z Číny? Áno, spomínam si. To boli osobné ochranné prostriedky, to neboli Číny, to neboli testy, ktoré prišli, to boli rôzne respirátory a rúška a tak ďalej. Išiel som vtedy na letisko, urobil som tam jednu fotku, lebo priznám sa, bol som uchvátený tým obrovským lietadlom, urobil som si dve fotky, sorry, a bol som teda uchvátený tým obrovským lietadlom, do ktorého sa vedľa seba zmestilo niekoľko nákladných aut, to bolo naozaj mimoriadne impozantné. Spravil som si jednu fotku, ktorú som dal na Facebook, dve fotky, ktoré som dal na Facebook. No a teraz poviem vám, aké sú rozdiely. Poprvé, neviem o žiadnom vete, ktoré by uplatnil nejaký koaličný partner na to, aby sa to vôbec doviezlo. Po druhé, nerobil som tam žiadnu tlačovú besedu. Po tretie, bolo to úplne v poriadku, bolo to vopred ohlásené, celý národ na to čakal ako na spasenie. Viete, nebola to tak konfliktná téma a pán Bariak, som presvedčený, že vy veľmi dobre cítite v tom, v čom je rozdiel. A ja teda vidím tie rozdiely, ktoré som pomenoval. A možno ešte pán minister zahraničných vecí by k tomu dodal jednu, dve vetičky. Nech sa tak páči. Ja nechodím vítať nič. Nie som vítač rôznych komodít, ktoré na Slovensko prichádzajú, dôležitých. Takže tak, ako som nevítal doteraz, tak ako som sa vyjadril k vítaniu. Mám pocit dokonca, že som Ríšovi povedal, že bacha, lebo ťa to dobehne. Ale rozdiel je zásadný a pán predseda SAS ho vysvetlil. Takže ja nevítam. Prosím? Nemáte problémy, tak ja povedal, že by to spochnilo našu zahraničnú politiku. Ešte. Tie rúška, že som sa otvoril. Tie rúška. No, pán Bariak, ešte raz. Ja nevítam, ale po ďalšie veci porovnajme sami, čo vyvoláva dovoz neregistrovanej vakcíny do Európskej únie. Toto je obrovská téma a zjavne rozdielne. Ale je to vo všeobecnosti proste poučenie, ako odolať pokušeniu jednoducho zasiahnuť verejnosť svojou prítomnosťou, keď prichádza niečo, čo verejnosť očakáva. Ono to má vždy nejaké dôsledky, ale ten rozdiel je zásadný. Ďakujem pekne. Dovidenia. Vidíme sa, dohodneme sa. Ešte školstvo niečo robí. Sekundu. OK. Tieto dni sú veľmi náročné dni a mne sa bude aj veľmi ťažko odpovedať na veľa vecí. Možno by som chcel aj niečo vysloviť, ale myslím si, že tá situácia momentálne je naozaj aj vážna a potrebujeme si ich z veci vydebatovať. Ale myslím si, že to potvrdil už aj pán minister zdravotníctva, že ten pomer vakcín, ktoré bol určený pre školstvo, bol naplnený a že ďalej v rámci tej prioritizácie zamestnancov školstva nebudeme bohužiaľ pokračovať. Ja sa aj napriek tomu budem stále snažiť s ním diskutovať, aby sme túto tému naďalej otvorili, keďže vieme, že aj AstraZeneca, aspoň podľa posledných informácií, už bola uvoľnená na vakcinovanie aj vyšších ročníkov nad 55 rokov, respektíve 56, tak uvidíme, ako prebehnú tie diskusie. Naozaj je to priamo úmerné aj o to, že koľko tých vakcín máme. Čiže tá kapacita 40 000 očkovacích látok pre učiteľov bola naplnená? Čo sa týka tej kapacity 40 000 vakcín pre učiteľov a aj viac,
bola naplnená, lebo viete, že ostatný víkend sme otvorili možnosť sa očkovať aj pre ostatných zamestnancov škôl, takže si myslím, že sme prekonali aj tých 40 000. A momentálne ale sa zmenila očkovacia stratégia a preto bohužiaľ boli tieto možnosti uzatvorené. My budeme ďalej diskutovať, lebo viete, že tá ambícia je, aby sme očkovali aj na vysoké školstvo a zamestnancov vysokých škôl. Ale nebola zatiaľ otvorená tá diskusia o tom narušení testovania? Dnes sme to nestihli. No takisto by sa mala meniť aj stratégia testovania. Nenakúpilo sa toľko kvôrtacích testov, ako bolo pôvodne analyzované, a včera minister zdravotníctva uznámil, že sa nakúpilo veľké množstvo takých malých krátkych testov, či ste s tým spokojní? Toto máte asi informácie o trošku viacej, ako máme oficiálne informácie my. Čo sa týka tých kloktacích testov, my sme vytvorili iba rámec, z ktorého môžeme čerpať, aby postupne sme vedeli ukrajovať z toho balíka. Posledná dohoda bola, že to bude prvých 20 000 testov, respektíve tých kloktacích testov, ktoré už tento víkend, respektíve budúci víkend budeme distribuovať na školy, keďže sa robil ten indikatívny záujem. Som očakával, kedy príde otázka na toto slovíčko. V septembri sme nastavili nejaký systém, ktorý mal jasné pravidlá, ktoré či už riaditelia, učitelia, rodičia a zriaďovatelia a aj my na ministerstve sme dodržovali a takýmto spôsobom sme nasledujúce mesiace pokračovali a vedeli sme tak vytvoriť bezpečné prostredie v školách. Bohužiaľ v rámci všetkých ostatných stretnutí, ktorých sme neboli svedkami iba my, ale aj vy cez médiá alebo aj verejnosť, že ak chceme dať nejaké pravidlo, tak to pravidlo musíme aj nejakým spôsobom vymôcť a pretaviť ho do praxe. Tie pravidla po 5 mesiacoch, čo sú zatvorené a otvorené školy, sa bohužiaľ dostali do toho štádia, že my ich nevieme pomaly ani vykonávať a preto veľmi ďakujem všetkým učiteľom, riaditeľom a zriaďovateľom, že dokážu nastaviť tie podmienky tak, že máme deti v školách aspoň v tej obmedzenej skupine, ktorá to naozaj potrebuje a ktorá naozaj chce ísť do škôl. Preto aj v rámci jednotlivých rozhodnutí ich píšeme veľmi všeobecne a následne diskutujeme aj so všetkými riaditeľmi alebo zriaďovateľmi, aby ich vedeli nejakým spôsobom pretaviť do praxe. A to, čo vyslovoval aj pán predseda Sulík, je výsledkom aj všetkých týchto vecí. Ja nechcem teraz povedať, že mám toho už dosť a že už takto nevieme fungovať a že 5 mesiacov tu proste riešime otvorenie a zatvorenie škôl a podobné iné veci. My naozaj sa musíme dostať do toho štádia, aby sme nanovo určili jasné pravidlá, ako budeme fungovať v rámci školstva, pretože ani my na ministerstve a ani ja neviem niektoré pravidlá úplne realizovať v tých drobných veciach, tých 5 000 subjektov, ktoré sú teraz na Slovensku a 500 000 ľudí, ktorí by išli do škôl. My momentálne v rámci materských škôl máme v materských školách momentálne máme asi 28% detí. Čo sa týka základných škôl prvého stupňa máme asi 48% detí. A ja som aj minulý týždeň v rámci konzília aj na vláde hovoril, že práve toto sú tie deti, ktoré tam chodia kvôli tomu, že rodičia nemôžu svoju prácu vykonávať v rámci home office-u. Alebo sú tam individuálne prípady, kedy je matka napríklad tehotná, otec ide do práce, tak ako sa budeme na to pozerať, že to dieťa pôjde alebo nepôjde? Alebo je nezamestnaná a my od nej teraz chceme vyžadovať doklad o potvrdení o zamestnanie a možno je to práve sociálne znevýhodnená skupina, ktoré deti tam chceme dostať do škôl, aby sa oni vzdelávali. Preto aj toto rozhodnutie bolo napísané vo všeobecnosti a my sme včera komunikovali aj so zriaďovateľmi a aj s riaditeľmi a ja opätovne a som veľmi rád, že sú alebo že sme všetci ešte trpezliví a tento problém, ktorý tu vzniká, už sa dostal do toho štádia, že boli vyslovené určité veci a musíme to naozaj riešiť. Pán minister, školstva a rezort práce chce pomôcť zamestnancom základných umeleckých škôl. O akú finančnú čiastku sa jedná a ktorú školu vlastne
Ak mi dovolíte, presné číslo teraz nebudem vedieť z hlavy odpovedať, ale v rámci pomoci materských škôl, kde sa investovalo 60 miliónov, aby sa podporilo 21 tisíc pracovných miest v rámci materských škôl, sa podarilo dohodnúť a vyčleniť ďalšiu finančnú čiastku v objeme 20 miliónov eur. Neviem vám presne povedať, koľko je to pracovných miest a v rámci tých pracovných miest budeme sa snažiť udržať základné umelecké školy cez tú schému, ktorú sme využívali na ministerstve práce, ktorú využívali aj materské školy. Ďakujem veľmi pekne. Áno. Pani redaktor, budeme sa stále točiť, aj kvôli tomu bolo to dnešné vyhlásenie v rámci pána predsedu, že musíme tie pravidlá nastavovať tak, aby sme naozaj zachytávali všetkých, alebo potom tie pravidlá neurčujeme takýmto spôsobom. Takže keď sa rozprávame, že ktoré deti, tak sú to pre nás tri skupiny. Jedna tá skupina, tak ako sme uvádzali v rámci jednotlivých manuálov, keďže sme nevedeli zadefinovať pre všetkých 5000 subjektov jednotlivé prípady, je to skupina rodičov, ktorá nemôže vykonávať prácu v rámci home office-u. Je to skupina detí, ktorá nemá prístup k dištančnému online vzdelávaniu. A potom sme vyslovovali, že sú aj také tie individuálne prípady, ktoré musí posúdiť samostatne riaditeľ. A toto je ten objem detí, ktorý aj v súčasnosti nám chodí do škôl a ten by sme chceli udržať. Chceli sme využiť tú možnosť vakcín a vakcinačných centier, aby sme čo najrýchlejšie dokázali zaočkovať všetkých zamestnancov škôl. Keďže teraz sú stále požiadavky na očkovanie, tak si nemyslím, že je neustále nízky záujem. Ten záujem je, ale ho rozširujeme nielen na tej kategórii pedagogických zamestnancov, ale aj odborných, nepedagogických a ostatných zamestnancov škôl. Toto je asi otázka na pána ministra zdravotníctva. Na to vám neviem odpovedať, ako boli nastavené jednotlivé kategórie na víkend. Ďakujem veľmi pekne.